Je to ďalší diel série Turecky s Etým, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu posledná lekcia vo veľmi dlhej kapitole menom Lokál. Som v záhrade na raňajkách. V kuchyni niečo je. Myslím, že tam bolo mlieko. Mutfakta süt ve ekmek var. Takže mlieko. A sír. Nie, mlieko a chlieb. Sír je peynir. Takže v kuchyni je mlieko a chlieb. Hastane burda. Nemocnica je tu. Burası bir postane. Tu je poštový úrad. Burasi, môžeme si dať ako toto miesto, zastupuje podmet. Tým sa líši od burda. Orda kim var? Tam je kto? Kto je tam? Kediler kalede süt içer. Kediler, mačky, pijú mlieko, ale potom ešte niečo sa mi zdá. Kediler kalede süt içer. Mačky v zámku pijú mlieko. Architekt pije čaj v Ankare. Mimar. V Ankare čaj pije. Tak to dáme. Ankara. Privlastňovacia koncovka dá. Čaj ičer. Jem rajčiny na raňajky. Začneme tým slovíčkom na raňajky. Kahvalda, kahvaltida. Lebo raňajky sú kahvalti. A koncovka lokálna. Kahvaltida. Rajčiny, domates. A jem, jerim. Som v kuchyni. Je 13 hodín. Mutfakta. Mutfak. Kuchyňa. Mutfakta. Som, pridám koncovku v tej kuchyni. Mutfakta im. Iba jedno slovo. Miesto piatich anglických. Mohli by byť dve, ak tam pridám ja. Ben mutfakta im. Tu je škola. Dáme burada bir okul var. Tu existuje nejaká škola. Tu je nejaká škola. Tu je pošta. Burası bir postane. Moja mačka je tam. Moja je Benim.
Kedim orada. Perfektne.